Mestské kultúrne centrum pripravilo výstavu diela rezbárky Janky Majerskej s názvom Keď lipa kvitne. Medzi nimi je moja Anička, ktorú som ľúbil od malička. Medzi nimi je moja Anička, ktorú som ľúbil od malička. Vernisáž sa začala ako inak ľudovou hudbou a pesničkami Heligonkára Jožka Suchého z Novej Bane. Všetkých privítala Alena Galetová, ktorá pre umelcov už roky organizuje výstavy v priestoroch kultúrneho centra. 13. septembra otvorila výstavu diel Janky Majerskej z Novej Bane Bukovinky, ktorá zdedila remeselnický fortiel po otcovi rezbárovi Juliusovi Katinovi. Ten popri výrobe bačovského riadu dokázal majstrovsky zachytiť život ľudí a dedinu v minulosti. Ja som to mala také jednoduché, lebo môj otec bol rezbár a tým pádom som pri ňom vyrastala. Ja som začala vyrezávať už ako malé dieťa. Keď sa ma niekto spýta, kedy som začala rezať, tak fakt neviem povedať, lebo ja sa pamätám už ako maličku, že som s tým nožičkom chodila. Na začiatku to bola taká obyčajná rybka, s tou som vyrezávala. No a potom pozdejšie mi teda ocino, keď videl, že mám ku tomu vzťah, tak mi dával aj ostré dláta. Život na dedinke, pod horami, návštevy Salaša a hlavne byť dcérou ľudového rezbára bolo to práve, čo ju priviedlo k profesionálnemu rezbárstvu. Začala som zvieratkami, lebo sme s otcom pravidelne chodievali na Salaš a ja som milovala tie ovečky a všetko a vôbec tú vôňu Salaša. Ocino tam robil črpáky, takže ja som si ich pila žinčicu, tak to bolo také, no pre mňa veľmi inšpiratívne, že môžem piť z otcovho črpáka. A tak som začala tými ovečkami, potom pozdejšie to boli rúčky na črpáky, betlehemy. Spočiatku som opakovala dlho svojho ocina, no a potom teda prišla pozdejšie aj moja tvorba a tam už začínala som piestami, Jankou hraškou, vianočné ozdoby, betlehemy viacero, rôznych plastík som veľké množstvo robila. Po roku 2008 sa začala orientovať na tradičnú ľudovú hračku, napríklad koníky rôznych veľkostí či spôsobov, ktorými ich dekoruje. Čo však zostáva rovnaké, je drevo, ktoré používa. Vyrezávam z lipového dreva, lipa je aj drevom rezbárov a na moje ženské ruky je lipa ideálnym drevom. Dá sa rezať aj do tvrdších drevin, ale ja mám najradšej lipu. Vyrezávate po vzore svojho otca, máte aj vy následovníka? Áno, môj syn sa chytá tiež vyrezávania a už niektoré veci tiež robí úplne sám a aj také veci, ktoré si vymyslel on. Kde všade ste už ukázala svoje veci? Sú v celom svete, ale priznám sa, že toto nemapujem, ale sú v celom svete. A keď sú jej práce po celom svete, doma má niekoľko srdcu tak blízkych, že by ich nikdy nedala preč. Moje prvé výrobky boli všetky také, že ja som sa chodila na ne pozerať a mne bolo ľúto ich predať. Ale mám niektoré veci, ktoré mám odložené, ja neviem, prvého Janka hraška, prvý súsek, kostca hrabáčku. Proste sú také veci, ktoré sú také moje srdcovky. Prvé piesty, čo som urobila, tie si nechávam. Janka priznala, že aj po rokoch výstav ju tréma neopúšťa. Trému mám vždy a hlavne z rozhovorov. Ako tréma je vždy. A teda verím tomu, že ľudia tú moju prácu príjmu, no a vždy sa na ňu samozrejme aj teším. Pani Janka Majerská dnes pôsobí aj v úlohe lektorky na tvorivých dielňach. Spolupracuje s Úľuvom, zúčastňuje sa na Dni majstrov. A v neposlednom rade je aj držiteľkou značky Regionálny produkt Pohronie. Jej výstavu si môžete pozrieť vo výstavnej sále Mestského kultúrneho centra do 31. októbra.